Ahojte, kamaráti. Pozdravujeme vás my dvaja, Tárajko a Popletajka. Chceli by sme vás pozvať na 7. ročník festivalu Za 7 horami do prekrásneho regiónu Liptova. Na tomto krásnom rodinnom festivale nebudeme chýbať my dvaja spolu s našimi rozprávkovými kamarátmi. Máte sa veru na čo tešiť. Určite si zbalte batôšteky a vyrazte s mamkou a tatinkom do prírody. Tešíme sa na vás. Ahojte. Ahoj. A fúkame. Všetci fúkame. Fúkaj, fúkaj, fúkaj.